recepčnú? A to akože čo bude náplň jej práce? No bude, ona bude objednávať pacientov a bude predávať pasty a kefky a bude... Budem asistovať so všetkým, pričom budem potrebovať asistenciu. No, samozrejme, no, Svetlanka, to je logické. Dalibor teraz bude zaneprázdnený a potrebuje každú pomocnú ruku. A ty si mal akože na túto pozíciu nejaké výberové konanie? No, nemal, ale zobral som ju bez neho. Neboj sa, Svetlana. Nebudeme miešať náš vzťah s prácou. To som sa naučila už v Trenčíne. A vy teraz spolu ako... Teda sa kamarátite? No... Áno, áno. Teda áno, len sme to ešte nikomu nepovedali. A vy ste vlastne prví. No a teraz sa chystáme ísť za mojim otcom. Čo? Tak, ideme? A prečo teraz? Nepočká to do zajtra? Prečo? Počkaj, ty si mi to sľúbil? Že pôjdeme za mojim otcom, povieme mu to a potom pôjdeme spolu na Krišovú svadbu. Dobre, tak poďme. Dobre, tak sa uvidíme na svadbe. Počkám ťa von. Ja sa idem prezliecť.